Čaute, vítajte pri ďalšom videu na YouTube. Toto video bude také viac menej kecacie a mám pre vás 3 veci v tomto videu. Úplne prvá vec, ktorú vám chcem povedať, respektíve kam vás chcem pozvať, je 365 Grand Prix, kde súťaží Simča. Mal som tam pôvodne súťažiť aj ja, ale k tomu sa dostanem neskôr v ďalšej časti tohto videa, lebo to úzko s tým súvisí. A bude tam súťažiť Simča, v nedeľu má showday, akurát si ešte varí jedlo, šparglu a tak ďalej, akurát píkujeme, máme peak week a je 29.4., kedy točím toto video. Končíme jej prep po približne 8 mesiacoch, to je tuším, že to je dosť dlhá doba. Chcem vás teda pozvať na 365 Grand Prix, ktorá bude v Bratislave v hoteli Hilton. Deň pred Simčinou súťažou, to znamená, že v sobotu, tam je meet and greet a seminár s Andrew Jactom a Mikeom Summerfeldom. Ja som týchto dvoch ľudí videl v USA na Arnolde a potom boli aj v UK na Arnolde. Andrew je dvojnásobný víťaz a Mike je víťaz Arnold UK a možno tí, ktorí sledujete bodybuilding, tak keby urobil váhu, tak asi by vyhral aj Arnold v US. Je to trošku diskutabilné, pretože tam bol Wesley Withers, ktorý vyhral tú súťaž a kto vie, ako by to bolo, keby ten Mike urobil váhu. Každopádne títo dvaja borci prídu do Bratislavy a máte možnosť sa s nimi stretnúť, porozprávať, urobiť si fotku, prípadne získať podpis a tak ďalej. A oni taktiež robia teda seminár. A v rámci toho semináru budú rôzne ich životné skúsenosti, bodybuildingové skúsenosti a všetky také veci, ktoré s týmto súvisia. A vy môžete týchto ľudí zažiť priamo v Bratislave. Ja som minule nad tým akurát premýšľal, že je strašne vzácne to, že neviem koľkom roku to bolo, 2023 tuším, bol v Bratislave Ronnie Coleman, teraz je tu Andrew Jack, je tu Mike Summerfeld, sú tu dve regionálne súťaže v rámci NPC. Pravdepodobne sa to bude rozrastať do ďalších rozmerov, čo je brutálne, pretože ten bodybuilding sektor bude rásť na Slovensku a budú sem chodiť pravdepodobne aj stále väčšie mená, väčšie hviezdy a taktiež už teraz na tej scéne sú aj od nás veľmi kvalitní ľudia, veľmi kvalitní profesionáli, ktorí chodia do sveta. To som chcel tým povedať, že sú to neuveriteľné zážitky a nemusíte cestovať ďaleko za tým. Bratislava je fakt aj pre ľudí z východu, proste je to 500 kilometrov z toho najvýchodnejšieho bodu do Bratislavy, ale stále je to dosť blízko oproti tomu, keby ste mali vycestovať za nimi niekde do západnej Európy, do Ameriky a tak ďalej. Nenechajte si to ujsť, určite to bude brutálne. Oni dvaja sú veľmi pokorní, veľmi ľudskí a prístupní ľuďom. Častokrát, keď boli aj na tom expe, tak sa zastavili pri ľuďoch. Ten Andrew dokonca, keď mal na ďalší deň tú súťaž, ten Arnold Classic, tak on tam deň predtým mali meet and greet, to mimochodom ešte vyjde u Simči na YouTube a taktiež aj u mňa, ale len taký úsek. Mali tam meet and greet a oni vlastne tí ľudia, všetci, čo si na ňo vystali tú radu, tak on s nimi tam bol až do posledného momentu, až do 11. večera, ak nie neskôr ešte. Takže aj napriek tomu, že mal druhý deň súťaže, všetci pretekári už boli preč, tak ten Andrew tam bol a so všetkými sa vyfotil. A Mike Summerfeld tam dokonca naopak zase ani neprišiel, pretože neurobil váhu. Na druhej strane bol potom na tých expo dňoch v stánkoch, kde mal z tých svojich sponzorov a tak ďalej a tam úplne sa rozprával s ľuďmi, veľmi bol prístupný a tak ďalej. Takže ja si nemyslím, že by to bolo inak aj v tomto prípade. Čo sa týka cien, tak seminár stojí 30 eur v prípade, že idete na jedného z týchto účastníkov. Ak pôjdete na obidvoch, tak cena za seminár je 50 eur. Mike Summerfeld je o 1 a o 5 večer je Andrew Jack. Bavíme sa o sobote. Niečo tam pískalo. Dúfam, že nehoríme. To sú mega ceny oproti USA napríklad. My sme za meet and greet zaplatili $50 za jedného, keď sme boli v USA. Lenže rozdiel je tam ten, že to bolo veľmi obmedzené. Bolo to
tuším len na hodinu, alebo tak nejako, že proste tí ľudia, tí atleti tam boli hodinu, tí, ktorí to stihli, tak proste to stihli a potom postupne začali odchádzať. No a nemali ste možnosť s nimi byť až tak v kontakte ako tu, pretože to nebol seminár. To bol len meet and greet, takže ste ich pozdravili a odišli. To znamená, že toto sa veľmi oplatí a bude to brutálny zážitok pre všetkých, ktorí majú radi ten bodybuilding. No a v nedeľu je potom vlastne súťaž a tam budem ja, Simča. Budú tam ostatní naši ďalší kamoši, ktorých aj sledujete na sociálnych sieťach. Paťo tam nebude, lebo bude bežať maratón. Čau Paťo. Vidíme sa tam v nedeľu. Simča má show day. My tam budeme približne od 1 a teším sa veľmi, že sa stretneme, porozprávame. Vymeníme si myšlienky a všetky tieto veci, pretože ja mám strašne rád sa stretávať takto s ľuďmi osobne, lebo je to úplne niečo iné ako na Instagrame. Na Instagrame človek tvorí, dá vonku vec a není to také osobné. Proste je to také všeobecné veľmi. Ale keď sa takto stretneme a porozprávame sa, tak ja to mám strašne rád, lebo tým, že sa snažím a chcem byť čo najviac dostupný ľuďom. Nie som ani v takej pozícii, aby som im dostupný nebol. Aj keby to bolo niekedy inak, proste byť dostupný tým ľuďom, lebo to je základ a ja som len obyčajný chalan, ktorý pracuje, maká, inšpiruje a tak ďalej. A vy ste úplne rovnakí a môžete dosiahnuť o mnoho viac, jak som dosiahol ja a môžete úplne aj mieriť na úplne vyššie méty. Teším sa, stretneme sa tam. Zažijeme bodybuilding atmosféru. Minulý rok tam bola mega atmosféra a každým rokom to bude len lepšie a lepšie a lepšie. Aby som nezabudol, tak podstatná info. Vstupenky kupujete priamo na mieste aj na sobotu, aj na ten seminár, aj na meet and greet a taktiež aj v nedeľu na súťaž. To znamená, že nič sa nerieši online, všetko kúpite na mieste. A týmto sa môžeme presunúť do druhej časti tohto videa a to je, prečo vlastne nejdem súťažiť. Pôvodný plán bol urobiť Arnold a ísť ďalej na 365, ťahať dietu ďalej, takisto ako ju ťahá teraz Simča. Lenže to, čo sa mi stalo, je to, že ja som sa vrátil z USA a ako som hovoril, neviem, ktoré video to bolo, asi 7. týždeň prípravy, ako som tú prípravu začínal, 13. Neviem, nejak tak proste. Spätne vo videách to je, tak som hovoril, že som si zranil bedro, ale teda, že som vynehal na 2 týždne tréningy a tak ďalej. No a čím som bol hlbšie v deficite, stres jedno s druhým, zmena proste času, alebo teda posun toho času a všetky tieto výkyvy. A ešte jak som dostal tú sračku s prepáčením, keď som o tom hovoril na YouTube. Deficit do toho kardio, silový tréning, kde som váhy držal proste stále vysoko, tak jednoducho to bedro sa ozvalo znovu, ale teraz to už bolo v takom štádiu, že som nevedel urobiť drep poriadne. Vedel som urobiť drep s vlastnou váhou, ale keby som mal proste robiť drepy ďalej a ďalej a ďalej proste na pendulum stroji alebo na hack and drepe, tak si myslím, že by som si to dosť poškodil. Bol som s tým u fyzio, čau Jess, pozdravujem ťa, a ona mi povedala, že urobila mi FADIR test na to. To je taký test, kde vlastne kombinujete nechcem to povedať blbo, kombinujete tam jednoducho 3 polohy toho bedra a je to taký provokačný test. A keď sa to ozve v nejakom bode, tak pravdepodobne môže ísť o tú chrupavku a o labrum, ktoré máte priamo v tom bedre a ktoré je priamo v podstate v tej panvovej kosti. Dúfam, že som to nepovedal zle, ale proste tam je to umiestnené. No a keď s tým je problém, že to je natrhnuté alebo niečo sa tam môže jednoducho stať, tak presne pri tom FADIR teste to môže bolieť. No a mňa to pri tom FADIR teste bolelo, teraz si to akurát sledujem. Je to raz lepšie, raz horšie, ale po súťaži Simčinej pôjdem na MRI, čiže ten výsledok toho MRI mi ukáže, že čo presne s tým bedrom mám. No a dúfam, veľmi dúfam, lebo sa mi strašne nechce, že sa to bude dať riešiť konzervatívne a nie operačne. Tým, že tá chrupavka má tú regeneračnú schopnosť sama o sebe strašne dlhú, lebo proste tam je nízky prietok krvi, to regeneruje extrémne dlho a ona ani nedokáže že úplne zregenerovať. Všetko závisí od toho, v akom stave tá chrupavka je, teda to labrum. Dúfam, že sa dobre k tomu vyjadrujem, proste som to pochopil takto laicky. Verím, že nebudem musieť teda riešiť nejakú operáciu alebo niečo okolo tohto, lebo po poslednej skúsenosti s tým bruchom sa mi strašne nechce a nechcem ani narkózu, ani tieto veci. Čiže není som tam ani hlavou. Budem robiť všetko preto, aby som to vyliečil konzervatívne
keby som není tak zažratý do toho naturálneho cvičenia, do tej naturálnej cesty, tak už dávno pravdepodobne by som mal nejaké veci, ktoré by mi pomohli proste s tou regeneráciou v tom celom. Či už sú to, ja to nechcem ani menovať, to je jedno, ale nechcem proste potom siahať, lebo mám záväzok voči sebe samému, že to urobím naturálne a preto sa to v podstate aj stalo, lebo to telo bolo dlho v tom deficite, ja som fakt ani kilo z tých váh neupustil, tak proste v nejakom bode toto bedro jednoducho odnieslo. Namiesto toho, aby som zatlačil celou nohou a vytlačil tú váhu cez stehno, tak som pravdepodobne dostal až do veľkého tlaku celý ten ohyb, že v tej spodnej pozícii jednoducho, keď som to šiel vytlačiť, tak pravdepodobne som to vytlačil viac cez tie štruktúry, ktoré sa tam poškodili. Neviem, aký je rozsah toho, to zistím až potom MRI, ale verím, že sa to bude dať vyriešiť a vyliečiť konzervatívne. Dalo by sa pokračovať v príprave, keby som to potlačil a išiel cez to. Keby som to potlačil a išiel cez to, čo proste aj mám v povahe robiť takú vec, keby sa zatnem. Určite by som musel ísť na operáciu, pretože by som išiel cez to a ak to je natrhnuté alebo niečo viac, tak by som trhal ďalej. Tam by to skončilo pravdepodobne tak, že už by som možno aj bol zoperovaný. A druhá vec, mimo to, nechcem prísť na súťaž slovenskú domácu s tým, že budem mať obmedzenia, že nemohol som cvičiť nohy takto a potom takto a hento. Proste chcem ísť buď all in, aby z toho bola úžasná show a aby som tam prišiel čo najlepšie viem, alebo vôbec. Verím, že to dám dokopy a že na jeseň túto súťaž v Košiciach absolvujem znovu, ale už s dobrým outcomeom. Tretia vec, ku ktorej sa dostávam, mali sme prvý drop v rámci Elevate Self. A som strašne vďačný, pretože po roku a pol práce vyšlo Simčine tričko vonku ešte zo Summer Shreddingu 2024. A je to vlastne taká limitovaná edícia z jej overall výhry na Summer Shreddingu. Vyrobených bolo 24 kusov, niektorí z vás si to tričko kúpili, za čo sme strašne radi, pretože sme šli s tým do toho, že ak predáme jedno tričko, budeme veľmi šťastní, pretože to splní účel. A je to proste pridaná hodnota. Povedali sme si, že keď už proste je to taký výsledok a taký výkon a taký veľký impact v tom celom, takže si to zaslúži proste dať von limitovanú edíciu. Je to na webe, kľudne, ak sú ešte nejaké veci, tak tam pozrite a možno si budete chcieť tento triumf užiť s ňou a byť súčasťou toho celého, keď si. A druhý drop Eagle Mentality Mikini. Bez týchto popisov budú, pretože to je Arnold Classic, akože limitovaná edícia taktiež, ale nechcem to úplne zaškatulkovať na limitovanú edíciu. Eagle Mentality sama o sebe má význam, o ktorom som hovoril v videu v príprave na súťaž. A je to niečo, na čo sme tak proste prišli časom, že vlastne tá mentalita orla nám je strašne prirodzená, strašne podobná. Tak sme sa rozhodli to zakomponovať do nášho brandu a dať to jednoducho von. Je to vlastne oversize hoodie, je na nej veľká kapuca, zips, predná grafika Eagle Mentality a vzadu má, to vám ukážem takto, neviem, či to bude vidno, vzadu je grafika orla s cieľom a dole je vlastne popis, čo Eagle Mentality znamená. Toto bude ďalší drop a tento drop očakávame, že ho dáme von okolo 20. mája. Buďte ready, pravdepodobne to bude tam na webe. A to bude asi všetko z tohto videa. To je taký update. Mám rozstrihané ešte Arnold Expo. Tu dám všetko do jedného videa, ktoré bude mať podľa mňa tak 40-50 minút. Vidíme sa na súťaži 365 a verím, že bedro sa bude zlepšovať a že na tom zamakám. Dám vám update a nastavte si pripomienku na drop. That's it. Vidíme sa v nedeľu na 365 súťaži v Bratislave hoteli Hilton alebo pri ďalšom YouTube videu. Čaute.